Možno to poznáte. Robíte toho veľa, aj tak máte niekde vnútri pocit, že to stále nestačí. Dnes sa pozrieme na to, ako nás kult výkonu potichu vzdialuje od samých seba a ako budovať rovnováhu medzi výkonom, vnútorným pokojom a naplnením. Snažíme sa zvládnuť všetko. V práci, doma, vo vzťahoch. Byť spoľahlivý, výkonný, silný. A niekde medzi tým sa čosi vytráca. Ticho, pokoj. Skúsme sa teraz na chvíľu zastaviť a doprajme si jeden vedomý nádych. A pomalý výdych. A teraz si všimnite, čo urobí s telom už len samotné slovo výkon. Kde sa to vo vás ťahne? Brucho, hruď, krk? Mnohí z nás od detstva učili, že hodnota človeka sa meria tým, čo dokáže. Ako rýchlo ide, koľko toho zvládne, koľko zarobí. A tak sa z nás stali bežci. Bežci za uznaním, za úspechom, za pocitom, že sme dosť. No niekedy bežíme tak rýchlo, že si nevšimneme, že vlastne bežíme v kruhu. Mal som jedného klienta, úspešného manažera, taký ten typ človeka, na ktorého sa všetci spoliehajú. V práci super výsledky, doma sa snažil byť oporou, ale niekde vnútri mu čosi chýbalo. Vnútorný pokoj. Pamätám si, ako raz povedal: ja som stále v hlave, ako by mi niečo utekalo, ja neviem, čo to je. A keď sme sa pozreli bližšie na to, zistili sme, že výkon pre ňoho nebol len ambícia. Roky fungoval v režime musí. A výkon sa stal spôsobom, ako prežiť deň za dňom. Ako zakryť vnútorný nepokoj, prázdno, neistotu. Toto nie je kritika výkonu. Výkon je dôležitá kvalita mysle, schopnosť tvoriť, niesť zodpovednosť, usilovať sa. Problém začína vtedy, keď výkon používame ako útek. Pred otázkou, kto sme, keď svetu práve nič nedokazujeme. Pred zraniteľnosťou, neistotou, pred tichom, ktoré nás pozýva hlbšie. A práve v tom tichu sa často začína skutočný kontakt so sebou. Ak môžete, skúste sa teraz na chvíľočku zastaviť. Ak je to bezpečné, zatvorte oči alebo ich nechajte jemne pootvorené a vnímajte jeden nádych a výdych. A ešte jeden nádych a výdych. Ako by ste z tela vypúšťali prebytočný tlak. A teraz si chvíľu dovoľte len tak byť. Bez snahy niečo zlepšiť. Bez cieľa. A s každým výdychom skúste uvoľniť takú pohnutku musím niečo dokázať. S každým nádychom si dovoľte byť v mieri s tým, čo sa vo vás práve odohráva. A všimnite si niečo zaujímavé. A keď nič nerobíme, všetko ostatné pokračuje. Telo sa stará o podstatné bez toho, aby od nás pýtalo výkon. A podobne je svet vonku. Chvíľu prežije bez toho, aby sme ho držali na pleciach. Skúsme mu v tom na pár sekúnd dôverovať. Byť výkonný je v poriadku. Byť úspešný je fajn. Ale ak pritom stratíme kontakt so sebou, úspech sa môže zmeniť na bremeno. V ďalšej epizóde sa pozrieme na to, ako si toto ticho udržať aj uprostred víru života. Prakticky v reálnych dňoch, keď je toho veľa. Prajem vám, aby sa vám dnes ešte podarilo spomaliť. Nielen kvôli tomu, aby sme potom neskôr mohli efektívne zrýchliť, ale najmä preto, aby nám pomedzi prsty nepretiekol samotný život. Opatrujte sa.